Veľký meder. Otvorené mesto v srdci Európy s 940-ročnou históriou a srdečným pozdravom termálnej vody. Miesto, kde sa stretáva vidiecky turizmus s kvalitnou gastronómiou a s ponukou pre najnáročnejších dovolenkárov. Mesto, ktoré srdečne víta turistov a je otvorené aj pred európskou modernizáciou. Snaží sa zachovať tradície a históriu mesta a nájsť svoje vhodné miesto v turizme strednej a východnej Európy. Veľký meder, drobná perla malej, veľkej krajiny. Už v stredoveku boli známe blahodárne a regeneračné účinky termálnej vody na ľudský organizmus. Tento vynález si užívali aj najväčší panovníci tej doby, vrátane obľúbeného uhorského panovníka Mateja Korvina. Časy sa menia, ale kráľovský pôžitok z vody zostáva. Terma Corvinus vám ponúka kráľovskú dovolenku ako v rozprávke. Krytý rekreačný komplex s celoročnou prevádzkou je tvorený z dvoch navzájom prepojených častí. Z plaveckého bazéna a typického tvaru a z polokrytého bazéna s krytou, ale aj odokrytou časťou. Nechať sa rozmaznávať jemnými dotykmi perličiek v 40-stupňovej termálnej vode pod ochranou sálajúcej pary aj v najtuhšej zime vonku v prírode je úžasný zážitok. V novootvorenom krytom zábavnom bazéne sa nachádza jedinečná atrakcia. Interaktívne vodné ihrisko, vodná veža, ktoré ponúka deťom nezabudnutelné chvíle, veselé zážitky a maximálnu zábavu pre celú rodinu. Tu nájdete aj moderný rekreačný bazén s hydromasážami a vodopádmi. Na otvorenom priestranstve nádherného zatrávneného areálu s tieňom už odrastených okrasných stromov sa ukrýva klasický športový plavecký bazén s hĺbkou, umožňujúcou vyskúšať si nielen skokanské, ale aj iné vzrušujúce kúsky. Len pár metrov od plaveckého bazéna sa môžete vyšantiť na dvoch toboganoch talianského bazéna. Samozrejme, nezabudli sme ani na tých najmenších. Pre nich je určený vonkajší detský bazén vybavený detským toboganom. A pre tých, ktorí si chcú užiť väčšie vzrušenie, sú určené dva celoročné vnútorné tobogany so svetelnými efektami. Korytnačí hrad, hrad Orliaka Morského, nie, to nie sú názvy vzdialených exotických destinácií, ale názvy detských ihrísk kúpaliska. Kusná a účelná architektúra robí každý kus ihriska originálnym a jedinečným. Tarzánia. Najdlhšia lezecká dráha na Slovensku sa nachádza v korunách stromov v lesoparku pri termálnom kúpalisku. Až 650 metrov prekážok sú určené všetkým tým, ktorí si chcú užiť patričnú dávku adrenalínu, miernu dávku fyzickej námahy a hlavne perfektný zážitok. Thank you.
Aj loptové hry patria medzi najobľúbenejšie športové aktivity mnohých z nás. Samozrejme, nemôžeme zabudnúť ani na občerstvenie. Po toľkej námahe, plávaní, šantení, dobre padne aj niečo pod zub. Nájdete tu všetko, čo si hrdlo ráči. Teplé a studené jedlá, osviežujúce lahodné pivo či kofolu a iné dobroty od výmyslu sveta. Po športovom výkone určite dobre padne osviežujúci pobyt v saunacentre, v solnej jaskyni alebo odpočinok v príjemnom prostredí kozmetického a masážneho centra kúpeľov vo svete krásy a relaxu. Veľký meder. Kvalitná dovolenková destinácia, ktorá ponúka široké možnosti nielen pre stredne náročných, ale aj mimoriadne náročných návštevníkov. Nájdete tu kvalitné hotely, penzióny, apartmány v súkromí, trávnaté plochy na stanovanie a špičkové wellness hotely s relaxačnými bazénmi. Kto pozná maďarskú kuchyňu, nevie si ju vynachváliť. Samozrejme, jednotkou sú pre mnohých guláše a paprikáš, ale nesmieme zabudnúť na rybiu polievku halásle. Môžete si vybrať tradičné špeciality nielen maďarskej, ale aj slovenskej a svetovej kuchyne, ku ktorým nepochybne patrí aj pohár kvalitného vína. Širokej ponuke zákuskov a zmrzlín vám miestni majstri kulinárskeho umenia pripravia tie najlepšie cukrárske lahôdky. Veľký meder a okolie mesta ponúka veľa športových možností. Len pár kilometrov od mesta prechádza Dunajská cyklistická cesta, pravdepodobne najobľúbenejšia cyklotrasa v strednej Európe, ktorá spája Viedeň, Bratislavu a Budapešť. Z čarovných zákutí lužných lesov je tu iba niekoľko kilometrov na hrádzu do Gabčíkova. Kto má rád beh či prechádzky voľnou prírodou, príde si na svoje pri potulkách po okolí v jedinečných lužných lesoch. Okolie mesta je spestrené umelo vytvorenými kanálmi, prírodnými jazerami a veľkými bagroviskami. Svojou nádhernou čistou modrou vodou lákajú nielen rybárov, ale aj milovníkov vodných športov. Veľký meder je ozajstné študentské a kultúrne mesto s množstvom kultúrnych a spoločenských podujatí počas celého roka. Medzi najvýznamnejšie udalosti leta patria jazdecké a remeselné dni a už tradičné svetoštefánske kultúrne dni. Remeselníkov ponúkajúcich svoje výrobky. Môžete sa občerstviť zabíjačkovými špecialitami alebo ochutnať úrodu majstrov vinárov, ktorí tu vystavujú skvosty svojich vínnych sklepov. Podľa povesti pomenovanie usadlosti pochádza od jedného z vodcov, kniežaťa Arpáda, menom Megere, ktorého ľud sa usadil na Žitnom ostrove po príchode Maďarov. V 15. storočí dostalo mesto od kráľa Mateja Korvina výsadnú listinu, ktorou povýšil obec na mestečko. Podľa miestnej legendy, kráľ Matej navštívil v preoblečení Veľký meder, aby sa presvedčil o sťažnostiach mederčanov. Odkryjúc svoju totožnosť,
zástupcov obce prijal v tieni duba, ktorý tu dodnes stojí. V meste sa nachádza mnoho zaujímavých pamiatok, ktoré pozdvihujú historický kolorit mesta. Najstaršia budova mesta pochádza z roku 1836 podľa nápisu na priečelí domu. V dome je vystavená zbierka dobových predmetov každodenného používania, ktorá poskytuje zaujímavý pohľad do kultúry bývania sedliakov v 19. storočí. V 18. storočí položili základy kalvínskeho kostola s vežou a zvonmi s nádherným súzvukom. V roku 1838 boli vyhotovené jeho v tej dobe najmodernejšie vežové hodiny. Rímskokatolický kostol bol postavený na mieste menšieho starého kamenného kostola koncom 19. storočia. Malý zvon pochádzajúci zo starého kostola možno považovať za relikviu. Svetoznámy hudobný skladateľ Béla Bartók navštívil Veľký Meder dvakrát a zaznamenal tu desiatky maďarských ľudových piesní. Jeho pamiatku uchováva názov hlavného námestia a socha postavená v parku na námestí. Náš čas sa naplnil. Našim cieľom nebolo ukázať všetko, čo mesto ponúka, ale skôr predstaviť tú srdečnú a nezištnú atmosféru, ktorá privíta návštevníkov. Snažili sme sa vám predstaviť miesto plné krásy, pohody a zážitkov. Predstaviť mesto, ktoré srdečne príjme každého, kto sem zavíta. A preto príjmite tento milý pozdrav z Veľkého Medera, drobnej perly, malej, veľkej krajiny.